Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a ako vám už názov teda napovedá, toto video som vám slúbila už niekoľko týždňov dozadu, možno už to bude aj mesiac, dva, pretože ten čas úplne letí. Ja som si to tu nachystala, že vám to natočím, ale stále som natáčala niečo iné, stále sa niečo iné dialo, nejaké vlogy, nejaké nákupy a tak, ale teraz som si povedala, že kým tu mám doma všetkých 5 produktov, tak vám to natočím, pretože sa mi to tu takto zišlo. A spravíme si také porovnanie 5, povedzme, parfémov do prania, pretože jedno z toho sú kapsule, ale slúžia na rovnakej báze, čiže je to len takéto prevoňanie prádla, malo by to slúžiť rovnako ako tie parfémy. Takže ukážeme si tu dnes 5 značiek a pôjdeme od konca, od toho, čo ma zaujalo úplne najmenej, čo je podľa mňa najslabšie, a postupne sa prebojujeme až na to prvé miesto, na tú prvú priečku, na ten svätý grál, ktorý mi najviac vyhovuje a ktorý budem znova objednávať a znova používať. Ja som sa dneska naladila takto do svetlomodra, pretože ja neviem ako pre vás, ale pre mňa biela a svetlomodrá evokujú pranie. Ja neviem prečo to tak mám, ale keď sa povie to pranie, tá sviežosť, čistota, tak automaticky biela a svetlomodrá sú dve farby, ktoré sa u mňa nejako objavia v hlave, takže som si povedala, že sa dám takto do elegantna, do svieža. Dokonca som si spravila nechty, nalepila som si ich teda, pretože nemám nechty, ale mala som hrozné nechty, lebo som sa včera hrabala v záhrade a chcela som vám natočiť jeden short a vravím si, že to vám nemôžem urobiť, že by som tam mala tie hnusné nechty zo záhrady, a aj keby som si ich prelakovala, tak stále by bolo vidno, že sú hnusné, takže som si nechty nalepila a celkom sa mi sem dnes hodia, takže to ešte využijem, že ich mám, a natočím vám aj toto video. Poďme rovno na to, začneme teda priečkou číslo 5 a ja vám vždy poviem aj cenu a aj na koľko praní to je, aby ste si to vedeli porovnať, pretože keby som hovorila len cenu, bolo by to trošku skresľujúce. Pretože pri niektorých je cena vyššia, ale je to na o mnoho viac praní, alebo naopak je cena naozaj nízka, ale tých praní tam nie je tak veľa. Takže vždy vám poviem aj to, aj to. Spísala som si to, mám to tu na boku, takže budem tak očkom na to nazerať, nech si pamätám tú cenu a na koľko je to praní, a kľudne si to potom porovnajte, ako to vyhovuje vám. Bohužiaľ, nie je to pre mňa žiadnym prekvapením, čakala som to, a posledné miesto získalo toto, a to je teda parfém, ktorý je z obchodu Action alebo Action, ako chcete, a tento parfém má 250 ml, ja mám vôňu Pearl, je to teda na 25 praní, pretože do jedného prania by ste mali mať 10 ml, čo sú dve viečka tohto. Je to taká naozaj svieža vôňa, ja by som povedala, že taká meká vôňa úplne. Hrozne sa mi páčilo, ako to vonia, a vzala som si to naozaj na skúšku, pretože to stalo €99. Čo sa týka tej ceny versus koľko je to praní, je to úplne najvýhodnejšie zo všetkého, čo tu dnes bude, ale zároveň je to najslabšie z toho, čo tu bude, pretože to, ako toto vonia, to cítite, keď si čuchnete k tej flaštičke. Možno to cítite ešte, keď tie veci po praní otvoríte v tej pračke, ale 5 minút na to, to už cítiť nebudete. Naozaj toto hneď vyprchá. Takže síce to vonia krásne, cena je tam výborná, ale to prádlo vám to už potom neprevonia. Je to ani proste zďaleka nie tak dobré, ako tie ostatné parfémy, ktoré vám tu dnes ukážem. Pretože pri niektorých fakt stačí, že pár kvapiek a prevoniajú to prádlo krásne. Tu ja už som toho dávala, nie že 10 ml, ja už som kľudne dávala dvojnásobok, že či to nepomôže a nebude to viac voňať, ale vôbec, toto naozaj veľmi rýchlo vyprchá. To je taká tá vôňa, že hneď teraz, keď to dávam, ale chvíľu na to už je to fuč, bohužiaľ. Takže preto je toto na 5. mieste, pretože nejde o to, aká je tam cena a to teda koľko použití z toho máte, ale ide o to, aby to splnilo tú funkciu, a to je teda tá vôňa. Preto sa to volá parfémy na pranie všakže. Takže toto číslo 5, bohužiaľ. Majú ešte, myslím, inú vôňu, pretože majú dva typy, ale ja už si ju kupovať nebudem. Ak máte skúsenosti s tou druhou, je napríklad lepšia, silnejšia alebo dlhšie vydrží, tak to kľudne napíšte dole. Tu som ešte nemala, ja som si vybrala túto, pretože mi viac voňala. Na mieste číslo 4 sú tieto pracie kapsule od značky Denkmit, bohužiaľ. S vôňou Sensual Fresh, neviem ako to preložiť, proste je to svieža vôňa, nedočítala som sa, čo to má byť tá vôňa, čo je Sensual Fresh podľa nich. Píšu tam len, že je to dlhotrvajúca svieža vôňa a podobne, ale žiadne konkrétne ingrediencie alebo aký kvet to tu je nakreslený, som sa tam nedočítala a nepodobá sa mi to vôbec na nič. Toto stálo €4,95 a je tu 15 tých kapsuliek, čiže dajme tomu, že 15 praní. Aj keď oni tam píšu, že môžete použiť 1 až 3 tie kapsulky na jedno pranie, že 3 je teda maximum, ktoré by ste mali použiť, a tie 3, keby ste dávali, tak vám vlastne celé toto balenie vyjde na 5 praní, keďže ich tam 15, čo je dosť bieda za tú cenu €4,95, povedzme si pravdu. Ale pravda je zároveň taká, že pokiaľ tam tú kapsulku dáte jednu,
tak to necítite, to nerobí vôbec nič. Ja som potom skúšala tam dať dve tie kapsule, už tam tá vôňa trošku bola, ale stále to nebola žiadna sláva, stále to bolo oproti tým klasickým parfémom dosť slabé, bola to taká naozaj slabá avivaž, povedzme. Tieto kapsulky sa nedávajú hore do takých tých priečinkov práčky, ale normálne sa to hádže dnu k prádlu, takže tam to strčíte do toho bubna a potom zapnete prací program a po vytiahnutí by vám to malo pekne voňať. Ono to možno chvíľu ešte aj vonia, ale opäť, keď sa to suší, alebo keď sa to dáva do sušičky, tak tá vôňa úplne vyprchá a ja to z toho proste už potom necítim, takže preto je to na tomto slabšom mieste. Cítite to naozaj slabo, keď si to vezmete, vyslovene si k tomu pričuchnete, že áno, vonia to, že je to vypraté, ale nie som si úplne istá, že to spravilo nejakú veľkú službu. To isté by spravila hociaká avivaž, alebo aj krajšie voňajúci prací prášok by to isté dokázal. Ja som si ich vtedy vzala, pretože na stránke DMK mali naozaj super hodnotenia a nechápala som, že kde sa stala chyba, prečo mne sa nezdá, že by boli také super, a ja som si tam začala prečítavať tie komentáre ľudí a niekoľkokrát sa tam objavil komentár, kde ľudia písali, že s nimi boli veľmi spokojní, dlhodobo ich používali, ale že majú pocit, že sa tam zmenilo nejaké zloženie alebo proste nejaká zložka, že majú aj nový obal, ale že už to ani nie je tak dobré, ako to bývalo, a naozaj tam písali ľudia, že sú sklamaní, že po tej zmene už si to nekúpia a podobne. Takže možno to naozaj bolo dobré a preto to tam má tie výborné hodnotenia, ale niečo tam obmenili, nejakú, ja neviem, zložku alebo čokoľvek. A teraz už ani tí ľudia tam s tým nie sú tak spokojní a ani ja som s týmto nebola moc spokojná. Na treťom, a teda bronzovom mieste, je produkt, ktorý mi odporúčila jedna z vás. A to sú tieto pracie parfémy od značky Herbow, ktoré nájdete normálne v DMke. Ja mám vôňu Ibištek a Seno, konkrétne túto vôňu jedna z vás odporúčila a vonia to nádherne. Ja by som si k tomu normálne, že by som si logla z toho, takto vonia. Krásna vôňa. Toto stojí 4,25, čiže menej ako tie kapsulky z DMK od Denkmitu, ktoré som vám ukazovala pred chvíľkou. A je to až na 40 praní, čo je naozaj veľa. Toto je naozaj zaujímavý produkt, pretože on obsahuje prírodné zložky, ktoré slúžia na to prevoňanie a zmekčenie tých tkaní, čiže nie tie chemické. Dávam to až na tretie miesto, pretože ja som od toho čakala viac. A to možno práve preto, že som čakala naozaj to, čo dokážu tie poriadne parfémy. A toto, tým, že to obsahuje tie prírodné zložky, nie je až tak intenzívne, takže preto je to u mňa na tretej pozícii. Ale ak máte radi tieto prírodné veci a ste fanúšikom, tak tomu to určite dajte šancu, ja si myslím, že sklamaní nebudete. Ja toho musím použiť trošku viac ako kážu, aby som tam tú vôňu naozaj cítila a aby to splnilo to, čo od toho chcem, aspoň dajme tomu na 80-90%. Takže toho dávam trošku viac a potom sa to aj trošku predraží, čo si budeme hovoriť. Ale čo sa týka toho zmekčenia, ktoré oni často spomínajú práve pri tomto produkte, to ešte neviem z dlhodobého hľadiska posúdiť, či to nejako funguje, nefunguje. Tesne pod prvým miestom máme tento produkt, ktorý je objednávaný zo stránky voňavydomov.eu. A ja mám vôňu Essenza di Diamante, je to teda taliansky produkt a toto je už taký ten klasický olej do prania, ktorý má takú tú kvapatkovú formu, čiže naozaj stačí pár kvapiek a krásne to prevonia. Ja som to teraz otvorila a už som to zacítila a musela som si čuchnúť aj k tomu, pretože toto vonia nádherne, toto je naozaj čistá, luxusná vôňa, krásne to vonia, je to trošku taká pudrovo-mydlová vôňa, povedzme. Hrozne sa mi to páči, vybrala som si dobre a plní to to, čo to má. Zároveň ale musím povedať, že toto je najdrahšia vec z toho, čo vám tu dnes ukazujem, pretože táto malá 100 ml fľaštička stojí 10 eur a vyjde teda na 20 praní, keďže 5 ml by ste mali použiť na 5 kg bielizne. Samozrejme majú aj väčšie rôzne, ja neviem, 250 ml a tak, ale keď si potom poviete, že by ste mali dať, ja neviem, 30 eur za nejaký parfém do prania, tak to už je naozaj na posúdení, či vám to za to stojí. Ja som to chcela vyskúšať, preto som chcela tento maličký, zároveň tam majú nespočetne veľa vôni a ja som si nevedela vybrať, takže nakoniec som si podľa popisov vybrala a podľa tých hodnotení recenzií túto. Toto vonia nádherne, po opratí prádlo, krásne silno vonia. Potom keď ho dám do sušičky a vyberiem ho, tak tá vôňa sa degraduje trošku, by som povedala. Už je to potom naozaj taká jemnejšia vôňa, čo ale nie je vôbec že na škodu, pretože niekto má rád aj tie jemnejšie vône, takže ak to máte radi, určite toto vám bude vyhovovať. Ale záleží asi podľa toho, akú vôňu si vyberiete, pretože keď som si to tam vtedy pozerala, tak trebárs vôňa Ilang Ilang, tak tu tam ospevujú úplne všetci a všetci tam píšu, že im to prevoňalo, ja neviem, celý byt, celú miestnosť a podobne. Takže asi záleží aj o tom, akú máte šťastnú ruku, čo si vyberiete, čo sa vám páči. Keby som si objednávala znova, ak sa tak rozhodnem, tak potom by som išla do tej Ilang Ilang, pretože tá tam má naozaj tie hodnotenia, že úplne najlepšie.
Na stránke som sa teda dočítala, že tieto eterické oleje nie sú vôbec riedené, sú to teda silné koncentráty, preto toho stačí pár kvapiek a malo by to prevoniať. Oni tam píšu, že naozaj celý šatník a píšu tam, že na niekoľko mesiacov, čo si myslím, že nie je úplne reálne pri tomto. Možno pri tých iných vôňach, pri tejto nie, naozaj cítite to z toho pradla, ale nie niekoľko mesiacov. Zároveň by to nemalo upchávať také tie trubice v práčke, tak ako Aviva, že takouto mazľavou hmotou, čo sa môže stať časom, tento olej by to robiť nemal, tak to tam píšu. Ja vám to neviem povedať, pretože nepoužívam to roky, aby som naozaj vedela zhodnotiť, či mi to vytvára v práčke mazľavé stopy alebo nie. Nezanecháva to žiadne škvrny na oblečení, s tým úplne súhlasím, naozaj škvrny olejové nič také nehrozí a tá bielizeň je potom krásne naozaj mekučka po vybratí. A teraz možno trošku šokujúce prvé miesto, aj pre mňa by bolo ešte pred nejakou dobou šokujúce, pretože na prvom mieste je značka Puella. Puella je značka, ktorú som ja objavila tak, že mi na Facebooku vyskakovali nejaké reklamy, ktoré vyzerajú hrozne. Naozaj tie reklamy vyzerajú ako ja, keď som na základnej škole mala niečo nakresliť v PowerPointe. Proste tie najškarejšie reklamy, ktoré majú oni spravené, naozaj to vyzerá úplne lacno, odflaknuto, vyzerá to ako keby to, ja neviem, keď idete na tržnicu, tak si predstavte tie reklamy. Naozaj škaredý marketing. Takže som si vravela, že Pane Bože, čo to je, čo mi to tu vyskakuje, nejaký AliExpress alebo čo. Ale vtedy mali nejakú zľavu, že keď si kúpite 6 vzorečkov, takýchto maličkých sáčkov, tak to bolo, ja neviem, či za 3 eurá alebo koľko, proste za nejakú smiešnú cenu. A malo to tam dobré hodnotenia, normálne pod tým v komentároch od ľudí, tak som si povedala, že ja to skúsim, ja som si to objednala. A toto je iný level parfémov do prania. Toto nie sú tie isté vzorečky, aby ste si nemysleli, ja som ich už minula a toto už sú ďalšie, čo som si kúpila. Úplne mi stačia tieto malé vzorky, pretože za prvé sa neviem rozhodnúť, ktorá mi vonia najkrajšie, každá je s inou vôňou a všetky sa mi páčia. Za druhé, toto, píšu tam, že to je na jedno pranie, toto kľudne máte na 2-3 prania, túto malú vzorku, pretože tam naozaj stačí pár kvapôčiek a to prevonia všetko. A tým myslím úplne všetko. Toto ja keď prázdny ten obal hodím do koša, tak mne vonia celý koš, celá špajza, v ktorej tie koše mám. Mne sestra, ktorej som to doporučila, vravela, že ona si ten obal normálne necháva v koši, aby jej to tam vonialo a že keď mení koš, tak ten obal zase vezme a prehodí ho do toho nového sáčku do koša, pretože to tak dlho a intenzívne vonia a ja s tým musím iba súhlasiť. Toto je úplne, že top strop zo všetkých tých vôní. Nerobí to žiadne flaky na oblečení. Viete to kúpiť oveľa lacnejšie ako tú predchádzajúcu vôňu, ktorú som vám ukazovala. Oni mávajú rôzne akcie. Opäť vyzerá to tam hrozne lacno a hrozne odflaknuto, ale naozaj tie akcie tam majú a dá sa to. Mávajú treba z akciu, nedávno mali, že za, ja neviem, či nie za euro, že tých 6 vzoriečiek môžete si kúpiť za euro a ešte aj zadarmo poštovné. Čiže vy ste zaplatili 1 euro a oni vám naozaj poslali normálne 6 tých vzoriek rôznych, čo je úplne smiešná cena. A keď som to videla, ja som hneď písala sestre, objednávaj 6 vzoriek za euro. Vzala by som si normálne veľkú flaštičku, ale fakt sa neviem rozhodnúť, ktorú. Ja keď som si toto dala do prania, kde som prala zimný kabát minulý rok v zime, tak nám celá chodba úplne voňala lepšie ako akýkoľvek bytový parfém. Fakt, celá chodba, ten kabát, vždy keď som si ho obliekala, že som s ním mávla okolo seba, jak som si ho išla dať, tak všetko naokolo sa rozvoňalo. Toto je ako parfém na seba a nie do prania, takže toto za mňa odporúčam. Je trošku ťažšie vám sem povedať cenu, pretože u nich sa to naozaj často mení akciami, plus potom majú týchto 6 vzoriek, pričom oni vravia, že na jedno pranie, ale naozaj to máte naviac. Takže vám to poviem tak obrazne z toho, čo som sa na ich stránke dočítala. Cena 6,99 je podľa nich na 10 praní, ale ako vravím, keďže je to aj na dvakrát toľko, tak ja by som povedala, že tých 6,99 je naozaj na 20 praní, plus ja som si toto dala aj normálne do vody, do rozprašovača a striekam s tým, ja neviem, záclony, koberec, gauč, proste na takéto prevoňanie domácnosti je to výborné. Teraz si vezmem k sebe počítač, pretože vám chcem prečítať vône týchto jednotlivých farieb, či vás to trošku naláka nejaké skúsiť. Takže počúvajte, majú sladkú vôňu, ktorá sa volá First Dream a to je vanilka a levandula. Potom majú vôňu kvetov a citrusov, pokiaľ máte radi citrusy, to je vôňa jalu. Potom majú Double White, čo je vôňa kvetov ylang ylang, tie už sme dnes spomínali. Potom majú ovocno-korenistú, pokiaľ máte radi tie korenisté, tak pre vás bude vôňa Emia. A potom majú kvetinovo-ovocnú s takým tým sviežým podtónom, to je vôňa Frajo a posledná vôňa Quinca, čo je ovocno-kvetinová taktiež, ale s takým tým sladkým podtónom, to je najsladšia z týchto vôni.
Tieto oleje sú opäť na báze vonných olejov a sú teda cruelty free, vegánske, neobsahujú ani parabeny, ani ťažké kovy. A ja myslím, že to je všetko, čo o nich potrebujete vedieť a spravte si už názor sami, čo uprednostňujete, či vôňu, či cenu, či množstvo praní, či prírodné veci. Alebo ak máte nejaké ďalšie tipy, ktorý parfém na pranie používate vy, napíšte mi to dole a možno sa zase inšpirujem a skúsim aj niečo iné, aj keď ja som momentálne celkom si istá svojim favoritom. Ja som si myslela, že toto video bude mať fakt 10 minút, 15, keby som sa nejako rozkecala, ale vidím, že už nahrávam skoro pol hodinu, takže je čas to ukončiť. Ďakujem vám za zhliadnutie, dúfam, že sa vám toto video páčilo a že som si týmto splnila rest, pretože som vám naozaj toto video sľúbila a stále som to odkladala. Tak snáď ste teraz spokojné a našli ste inšpiráciu, ktorú ste hľadali. Ja si pomaly spisujem tie vaše tipy, čo som sa vás pýtala na vašich favoritov, nielen teda parfémov do prania, ale aj kozmetiku, jedlo, čokoľvek. Spisujem si to, aby som si to mohla kúpiť a potom to poskúšať a spravili by sme si to video, kde vám o tom porozprávam. Viete, čo myslím? Už mám tých tipov celkom dosť a už ste mi niektoré napísali aj viackrát. Takže len aby ste vedeli, že myslím na to, len nebude to hneď, pretože za prvé nie som milionár, bohužiaľ ani z polovice, ani zo štvrtiny. Takže keď mi pošlete 3 50-eurové produkty, tak asi si ich všetky naraz nekúpim. Asi si kúpim jeden, ktorý si vyberiem, takže naozaj sa to musím nejako rozumne snažiť uložiť, aby som si tie veci mohla postupne nakúpiť a zároveň ich chcem aj otestovať predtým, ako vám ich ukážem, pretože nechcem si to len nakúpiť a potom vám poviem, áno, odporúčili ste mi týchto 10 vecí, koniec. Chcem vám k tomu naozaj povedať aj, odporúčili ste mi toto pre toto a toto, ale mne to robí toto a toto, som s tým spokojná, nie som, odporúčim to ďalej, nie a podobne. Nech je to naozaj taká recenzia, takže nemusíte sa bať, myslím na to, len mi to trošku dlhšie trvá a ešte mi to chvíľku aj trvať bude, aby som si to všetko mohla zaobstarať a aby som to všetko poriadne preskúšala. Majte sa krásne a uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Ak ma chcete podporiť, hoďte mi sem like, odber alebo nejaký komentár a pekný víkend. Ahoj!